Patrik, gratulujeme k debutu v NHL. Aký to byl pocit? No, ďakujem. Tak pocit bol úžasný, samozrejme. Je to vec, o ktorej každý hráč sníva už od detstva, takže bol to splnený sen. On za to asi celé zbehlo veľmi rýchlo. Ty si mi ešte 3 hodiny pred zápasom písal, že nevieš na 100%, či to príde. Tak ako sa to celé zrodilo? No tak ja som do obedu som bol s deťmi vonku a ešte vlastne o jednej mi volali len, že mám prísť, teda že ma povolali a že ešte si nesú istý, že či budem hrať, ale takže mám prísť, takže ešte keď som cestoval, tak som nevedel, či budem a vlastne keď som dorazil, tak mi povedali, že hrať budem, takže som bol veľmi šťastný a išlo sa do toho. Ako si užil to nováčikovské koliečko a možno celý ten proces okolo toho zápasu a potom aj samotný zápas proti Minnesote? Ako som už vravil, tak no je to fakt sen už od detstva, takže som sa na to veľmi tešil, aj to kolečko som si užil a celý ten zápas. Jediné, čo ma mrzí, je, že sme to nedotiahli do víťazného konca. Dostal si tam desinu v závere, takže trošku si tú spomienku na ten debut asi okorenil, čo sa tam stalo. A to bola nejaká taká strkanica, niečo vážne. Čo teraz? A aké to bude ďalej? Dostal si nejakú spätnú väzbu, možno nejakú informáciu, či dostaneš priestor aj v ďalšom zápase? A vôbec neviem. Momentálne som zostal hore v podstate a čakám, čo bude ďalej. No zajtra je ďalší zápas, takže vlastne ráno pojem asi na štadión a uvidím. Doznievajú tie emócie v tebe ešte teraz? Čo všetko sa udialo, stihol si to spracovať? Tak som za to veľmi šťastný a hlavne veľmi veľmi vďačný za tú príležitosť, že mi ju dali a celé sa to udialo tak rýchlo, tak som ani nestihal veľmi nad tým rozmýšľať a v podstate som si to uvedomil až na zápase. Ale ako vravím, no proste som za to strašne vďačný a dúfam, že to nejakú dobu potrvá.